primátora mesta je pre nás veľkým hlavným morálnym ocenením vzhľadom k tomu, že dievčenský spevácky zbor je hlavne školské, teda študijné teleso, nie je profesionálne a dievčatá chodia do základnej umeleckej školy a na Cykera sa ešte v prvom rade len učia spievať a práve z tohto dôvodu nás veľmi teší, ak sa niekomu páči náš spev, prípadne sme niekoho nadchli, tak sa z toho veľmi tešíme. Myslím si, že je to úplne super, pretože využívame náš voľný čas na niečo, čo nás veľmi baví. Stretávame sa s našimi kamarátkami, s priateľkami, čiže je to určite čas, ktorý je pre nás efektívne využitý a naozaj robíme niečo, čo nás veľmi baví. Takže je to skvelé. Myslím si, že je to pre nás taký veľký úspech, ale aj možno taká motivácia, aby sme sa tak ďalej snažili a pokračovali vlastne v tej našej práci. Lebo je to skutočne super, že nás niekto takto aj vidí a že sa to ľuďom páči. Tým pádom aj nás to viac motivuje, aby sme na sebe tak pracovali viac. By som povedala, že pred pár rokmi, keď som pána dirigenta Maťka zavolala, že či by to teda nezriadil a znovu by sme nepostavili takýto zbor, tak sme nemohli tušiť, že sa to vyvinie až do takejto krásy, pretože naozaj prinášajú škole, mestu, všetkým ľuďom, ktorí to vnímajú, naozaj veľa radosti, potešenia, krásy. Takže to pre nás znamená veľa. Pre školu samozrejme je to prezentácia, je to meno školy, vynikajúce meno školy a samozrejme strašne to prajem aj dievčatám, že si to užijú, že si užijú ten potlesk, že si užijú takú kvalitu.